tak vás tu vítam, moji milí zlatí. Opäť tekvicovo ideme robiť. Ja mám rada Hokkaido, ja sa musím priznať. Už sme robili všeličo, viete. A tak som si povedala, že dnes si spravíme takú vec, že pesto z Hokkaido, lebo už asi neviete čo, polievku ste robili, všetko ste robili. Urobíme si pesto z Hokkaido a také perfektné, že ho budeme môcť aj zavariť a dať ako darček niekomu, čo ja viem, na Vianoce alebo len tak. Tiež to nie je nič zložitého, ja si tu chystám už cibulu, ako vidíte. Jedno také stredné Hokkaido som si zobrala, na to treba dve cibulky. Tak, budeme to mixovať, takže aj keď sa vám to úplne nepodarí najkrajšie nakrájať, tak to nevadí. A dáme oleja trochu, tak. Ja to budem robiť so šalviou a so sušenými paradajkami. Viete, tá tekvica sama o sebe, bohvie, ako nejak výraznú chuť nemá. Ale keď tam dáme tú šalviu, ja mám plnú záhradu, tak ja to dosť často používam. A tie paradajky, tak to bude skvelé. Tiež len jednoduché, uvarí sa, mixuje sa, hotovo, žiadna veda. Kým sa mi to robí, tak zoberme si jedno krásne Hokkaido. Ja som ho umýla, nebudem ho šúpať. Nakrájame si ju. Čím menšie, tým to bude rýchlejšie hotové, samozrejme, ale ona tá Hokkaido je jemná. Dobre, kým sa to robí, tak nakrájate si šalviu, takých 5-6 lístkov, podľa toho, ono to je dosť taká výrazná vôňa, takže to bude výborné. Ono to málo kedy dostať, respektíve nie všade, dostať to vždycky, ale nie všade, ale viete čo, stojí to za to. Stojí to za to takých 100 gramov na jednu takú 700 gramovú tekvicu, lebo tá chuť toho je vynikajúca. Tá šalvia je taká horkastá a toto je také kyslo výborné a tekvica je sladká, no tak však to je úplne ideálna. Ja toto zdvihnem, dám to sem, lebo tam je aj ten olej a to je škoda. Tak. A v podstate sme takmer hotoví. Treba to len posoliť, pokoreniť. Tak, trochu soli. Ono to potom dochutíte, to zase nemusíte sa nejako s tým stresovať. Radšej menej ako viac, dám tam trochu korenia. Je vždycky dobré. A zalejte to vývarom. Dobre, zamiešam. Tak povrch tej masy. A necháme to pomaličky dusiť, nejakých 20 minút. Do meka. No, tak, hotovo. Vyzerá to dobre, je to meké to je. Ešte som zabudla jednu vec. Nastruhať tam muškatový orech. Tak, trošku stačí, viete, to je také veľmi výrazné. No a teraz to zmixujeme. Môžete aj do tom stojacom mixeri, to je lepšie, lebo môžete koordinovať hustotu. A tu nemôžem, no tu to proste zamiešam a hotovo. Keby to bolo nejaké moc husté, tak tam dám trošku vývaru. Mám to rozmixované. Je to také polojemné, ale to tak chcem. No a teraz, môžete to dať buď na špagety, ja to dám na špagety rovno teraz. Fantázia, že dietné, vegetariánske. Dáme tam trošku parmezánu. Takto, výborné vegetariánske špagety s perfektným pestom. Alebo, čo vám ostane, dajte do pohárikov. Ja mám tieto poháre veľmi rada, tieto Rexie. Mám ich aj na stránke, na mojom e-shope, lebo ste si ich pýtali. Keď to takto dáte, buď to naplníte, zatvoríte poriadne a dáte do chladničky, alebo to môžete aj vysterilizovať na 70 stupňov na nejakých 30 minút a môžete to niekomu darovať. Je to veľmi milý darček, je to také pekné, lebo to sami robíte, viete, to je také osobné. Tak vám prajem dobrú chuť k tomuto báječnému pestu z Hokkaida.